Aj vy hlcete horčík, železo, vápnik a nejaké minerály v tabletkách, ktoré si kúpite v lekárni. A viete, čo to znamená atomárne železo alebo elementálny horčík? Pretože vôbec nie je jedno, čo si kúpite, vzhľadom na čísla, ktoré sú na tých krabičkách napísané. Viete, aký je rozdiel medzi krabičkou, na ktorej je napísané, povedzme, horčík 200 mg a horčík 200 mg? A to je presne ten rozdiel v údaji o atomárnom alebo elementálnom mineráli alebo tom železe, horčíku, vápniku a podobne. Seriózni výrobcovia uvádzajú na krabičkách čísla, ktoré hovoria o tom, koľko toho konkrétneho minerálu v každej tabletke zjete naozaj. Použitá sol akéhokoľvek druhu s vápnikom, horčíkom, železom, selénom, zinkom a podobne je nejaká molekula a v tej molekule predstavuje ten minerál, ktorý chcete užívať nejakú časť. A sú soli, v ktorých je toho minerálu veľmi málo a sú soli, ktorých je tam veľmi veľa. Vás nezaujíma, koľko zjete solí s obsahom vápnika, horčíka alebo železa. Vás zaujíma, koľko železa zjete. A to je ten údaj atomárne alebo elementárne. Železo, horčík a podobne. Neseriózni výrobcovia uvádzajú na krabičkách, koľko miligramov soli je v tom prípravku. Existuje pre mňa nepochopiteľné, existuje prípravok na liečbu anémie, dokonca registrovaný ako liečivo, predpisovaný lekármi, ktorý obsahuje 60 mg vitamínu C a 100 mg železa. Potom zistíte, že to je sušený sírán železnatý, ktorý obsahuje len asi 37% železa. Čiže na krabičke napísané 100 mg, v skutočnosti je tam iba 37 mg železa. Toto je veľmi dôležité predsa. Je veľmi dôležité rozumieť tomu, čo si kupujete, aký horčík, vápnik, železo, selen, zinok užívate. Či užívate naozaj 20 mg zinku, alebo 20 mg nejakej soli so zinkom, kde je iba 5 mg zinku. Pozývam vás preto na môj web akvtv.com, kde nájdete aj takéto video a takéto informácie. Pretože atomárne železo, atomárny horčík, atomárny vápnik je veľmi dôležitý údaj. A naozaj je dôležité, aby ste si kupovali niečo, o čom máte presnú informáciu, koľko toho užívate. Častokrát tú informáciu nedostanete ani v lekárni akvtv.com vám tieto informácie prináša. Dôverovali ste mi už viac ako 30 rokov, môžete mi veriť aj ďalej.